A je to aj v podberáku. Toto sme vydržali, kamarát. No, takéto ešte nebolo. Obrovský, poriadne tučný zrkadlový kapor. Fíha, aké veľké zviera. Veľmi zriedkavo sa naozaj nadchnem kvôli nejakej nástrahe. Veď už mi žiadna firma nemôže ukázať veľa zázrakov alebo produkt. Ale táto nástraha je teraz naozaj zázračná nástraha. Všetky naše ryby bez výnimky chytáme na tento soft pop-up boilies. Či už ide o pleskáča alebo o veľkého kapra, malého kapra, všetky ich s obľubou konzumujú. Háčik sa zasekol perfektne, montáž funguje úplne bezchybne, otočí háčik do úst ryby, on neuteká. Toto je podľa mňa už blízko k 20 kg. Aj podľa mňa. Veľmi ťažká, robustná ryba. Robustná hlava, krátke fúziky a obrovské, naozaj veľké brucho. Áno. Sľúbil som, že ukážem tú koncovú montáž, ktorú som pri love veľkých dunajských kaprov veľmi úspešne používal pri ponúkaní soft pop-up boilies. Podstatou tejto koncovej montáže je, že v prúdiacej vode zaručene nezamotá nástrahu, pričom zásek je tiež dokonalý. Pozrime sa krok za krokom, ako to treba pripraviť. Začnem naviazaním háčika, presnejšie prípravou vlasového príviesu naň, na čo použijem háčik Korda Crank vo veľkosti 6. Na to používam 0,20 mm Stonebraid pletený nadväzcový materiál. Mne sa tento osvedčil. Treba tu uviazať malú, jednoduchú koncovú slučku, po tom, čo opatrne a dôkladne prevlečieme šnúru cez očko háčika. Treba dbať na to, aby táto koncová slučka bola naozaj malá, taká najmenšia, akú dokážeme rukou uviazať. Takto. Ešte to zafixujem uzlovým sťahovačom, poriadne dotiahnem, aby sa úzol upevnil. Teraz už odstrihnem prebytočný kus šnúry. Takže máme kúsok vlasového nadväzca s malou koncovou slučkou. Dĺžka vlasového nadväzca, ktorý ideme viazať, by mala byť 1, maximálne 1 palto ocemetru. Dosiahnem to tak, že približne do tejto pozície potiahnem šnúru s koncovou slučkou a potom naozaj veľmi pomaly začnem ešte chvíľu otáčať až dovtedy, kým nezostane spomínaná dĺžka vlasového nadväzca, ak je to potrebné. Úplne a starostlivo omotám pletenú šnúru až do polovice háčika a takto som získal požadovanú dĺžku. Tieto otáčky trochu stlačím nechtom pomaly, potom ešte urobím 1, 2, 3 otáčky späť a nakoniec prevlečiem šnúru späť z opačnej strany. Dobre to utiahnem. Tým upevním otáčky. Takto. Nechám asi 2 cm dĺžky a potom to odstrihnem. Prehnem to späť rovnobežne popri háčiku a teraz prichádza na rad napríklad tento 20 librový Korda IQ fluorokarbónový tuhý vlasec. Odstrihnem z neho 10-15 cm dlhý kus. Tento jemne prevlečiem cez očko háčika zo zadnej strany háčika. Potom vezmem do ruky pevnú odolnú pletenú šnúru, ktorú budem potrebovať na ďalší krok a fluorokarbónový nadväzcový vlasec a držím ich rovnobežne vedľa seba a začnem ich omotávať. Urobil som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 otočiek za sebou, všetky dokopy, bez prestávky. Opäť pomaly a ešte raz utiahnem uzol. Prestrihol som šnúru a potom ju opäť pomaly a opatrne prevlečiem cez zadnú časť háčika a poriadne ju utiahnem. Ak to nedokážeme dostatočne silno utiahnuť ručne, použijeme na to pomôcku. A takto, keď závity pekne zoradíme vedľa seba, poriadne ich potom utiahneme. Teraz treba odstrániť prebytočné kúsky šnúry ako spletenej, všetko presne z fluorokarbónovej časti samozrejme. Toto je raz hotové.
a vyrezávam to z priehľadného fluorokarbónu. No, háčik je vlastne už naviazaný na vlasec. Spleteným vlascom, ktorý zabezpečuje požadovaný jemný a mäkký pohyb, teraz budem potrebovať ešte dva malé doplnky, a to krimp s priemerom 0,6 mm a obratlík s veľkým okom. Z týchto krimpov budem potrebovať celkovo 3 kusy, ale hneď uvidíte, kam sa tie ďalšie dva umiestnia. Najskôr treba navliecť krimp na malý kúsok šnúry, potom nasleduje obratlík s veľkým okom a je dôležité, aby ste šnúru prevliekli práve cez toto veľké očko, ktoré sa nachádza na konci. Do tohto sa dá ľahko trafiť. Teraz treba koniec šnúry prevliecť cez druhý voľný otvor krimpu. A predtým, než upevním krimp, je potrebné nastaviť vzdialenosť medzi obratlíkom s veľkým okom a háčikom. Táto vzdialenosť by mala byť maximálne 3 cm, no krimp treba ešte stále uzavrieť. Na to je potrebné krimpovacie kliešte, a to konkrétne do drážky označenej S. Krimp treba vložiť do najmenšej drážky. Keď je to hotové, treba ho jednoducho stlačiť. Naozaj poriadne a veľmi silno ho treba dôkladne stlačiť, aby bezpečne a spoľahlivo upevnil obe jednotlivé vlákna vlasca. Prebytočnú časť treba odstrihnúť, to najťažšie už je hotové. Na druhú stranu obratlíka treba opäť pripevniť korda IQ vlasec, ale tento raz dlhší, potrebujem asi 30-40 cm kus, keďže lovím na tečúcej vode, preto musím háčik umiestniť trochu viac ďalej od krmítka pre istotu, ako by sme to urobili napríklad v stojatej vode. Prichytenie vlasca do obratlíka sa opäť robí pomocou krimpu. Tento krimp treba tiež uzavrieť. Je dôležité, aby ste na to použili drážku S, teda tú najmenšiu veľkosť. S ňou je možné krimp najpevnejšie a najbezpečnejšie uzavrieť. Vidíte, aký pekne je uzavretý. Na druhom konci vlasca vytvorím veľké očko, ktoré tiež upevním krimpom. Sem patrí tretí krimp. Ako som povedal, tento úsek vlasca by mal mať 30, maximálne 40 cm, ale toľko je naozaj potrebné. Skúsenosti to ako vždy potvrdzujú. Tu je toto veľké koncové očko, krimp je opäť uzavretý, alebo krimpovacie kliešte. Fluorokarbonové vlasce majú zvyčajne tú nevýhodu, že zostávajú takéto zvlnené, zamotané, nenapnú sa, nenarovnajú sa pekne ako nadväzec. Jeho pozícia nie je dokonalá, ale s tým sa dá veľmi ľahko niečo urobiť. Ďalšia pomôcka, ktorá sa už predtým objavila, je práve napínač. Na ten zavesím háčik, koncové očko chytím 2 prstami a poriadne naozaj silno potiahnem. Je to aj určitý druh záťažového testu. Ak niektorý z krimpov nebol správne upevnený, tak je lepšie, aby sa práve v tomto momente rozpadol a roztrhol, než počas zdolávania najväčšej ryby. Ak vydrží tento ťah, potom určite obstojí aj pri rybolove. Počas toho, ako som ťahal, sa stala zaujímavá vec. Fluorokarbónový vlasec sa úplne vyrovná a vyhladí. Prečo trvám práve na tomto vlasci? Jednak je vo vode neviditeľný, jednak je to najodolnejší a najpevnejší typ monofilného vlasca. Zaručene odolá aj tým najnáročnejším podmienkam, napríklad takémuto mušlovému terénu. Aj účinky trenia a dostatočne tuhý, ktorý je vždy v dobrej polohe a zaručí, že aj v prúdiacej rieke zostane stále bez zamotania. Na pripojenie k hlavnému vlascu alebo mnou používanému na koncovému montáži ešte stále potrebujem aj ten gumový kúžel, ktorý upravím na požadovanú veľkosť. Navlečiem ho na ihlu na navliekanie. Potom do toho zaháknem očko hotového nadväzca s háčikom. Gumový kužel som nasunul
a môže prísť už pripravená koncová montáž. Starostlivé zasunutie do rýchlospojky, quick change na samotnom konci a následné uzavretie gumovým kúžeľom. Tu je kompletná koncová montáž, ktorú som pri poslednom rybolove na veľkého dunajského kapra použil mimoriadne úspešne. Ako vidíte, tu sa nenachádza klasické olovo, ani feederový krmidlo, ale špeciálne navrhnutý uzavretý krmidlo s názvom Alcatraz, ktorého podstatou je, že svoj obsah uvoľňuje mimoriadne pomaly, vnútri zostáva dlhý čas naplnené krmivo alebo pasta, alebo čokoľvek, čo počká aj na ryby, ktoré prídu neskôr a ako je vidieť, nie je zhora zaistený. Je veľmi dôležité, že ak náhodou zasekneme rybu, ktorá uteká do prekážky, alebo akýmkoľvek spôsobom pretrhne našu koncovú montáž, nemusí tento ťažký krmidlo so sebou ťahať, pretože sa z hlavného vlasca uvoľní, keďže nie je zaistený. Táto koncová montáž a všetky jej prvky sú prispôsobené soft pop-up boilies. Hneď ukážem, ako sa nasadzuje na vlasový príves a ako sa správa vo vode. Sladká kukurica, mango, ananás sú dostupné v týchto troch príchutiach. Každá z nich je mimoriadne účinná, oplatí sa vyskúšať všetky. Náväzovanie nástrahy je mimoriadne jednoduché vďaka tomu, že každá guľôčka má malý otvor, teda dierku, ktorá v podstate vlastne prechádza celou nástrahou. Vidno, aké ľahko som ju navliekol na vlasový príves, takže sa nemusíte prehrabávať v aromatickej šťave. A táto dierka nielenže uľahčuje vyberanie z krabičky, ale aj navliekanie na vlasový príves a následné upevnenie na ňom. Keď som ju navliekol, potom vezmem vlasový príves, vezmem do ruky stoper, prevlečiem ho a je hotovo. Upevnenie je mimoriadne rýchle. Je dôležité použiť véčkový stoper, ktorý zabráni sklznutiu nástrahy, alebo keď ju ryby obhrízajú, aby náhodou nespadla dole, nie je potrebné používať dlhší vlasový príves. Netreba ho dávať ďalej od háčika, takže keď ryba nasaje, zásek je dokonalý. Toto je nástraha s veľkým vslakom, spolu s háčikom by ľahko nadvihla celý nadväzec, keby na ňom nebola ako protizávažie táto veľká obratlovka. Tá ho však presne udrží, pripevní na dno a stabilizuje nástrahu a zároveň mu poskytuje voľný pohyb všetkými smermi bez toho, aby sa zamotal alebo prekrútil. To je veľmi dôležité pri rybolove na tečúcej vode. Okrem tejto koncovej montáže, okrem tohto spôsobu nástraženia, môžeme pokojne sedieť pri vode, pretože si môžeme byť na 100% istí, že naša koncová montáž je vždy v dokonalej pozícii.